Premýšľal si už niekedy nad tým, ako bude vyzerať naša dcéra? Zatiaľ nie, ale dúfam, že nebude po mne. Prečo? Lebo že na čo by vyzerala ako ja, by to mala v živote fakt ťažké. Len si to predstav, že za ňou niekto príde a povie jej, ty si čistý otec. No, to je to, čo každá žena chce počuť. Myslela som črty tváre, oči, pery, nos. Myslíš, že bude mať pery po mne alebo po tebe? No to rozhodne dúfam, že po mne. To by sa musela narodiť s botoxom v perách, abych mala po tebe. Tak hlavne dúfam, že nebude mať IQ po tebe, keď si myslíš, že do pier sa dáva botox. Nie je jedno, ako bude vyzerať. Nechcem len, aby mala môj nos. Tak aspoň si na ňu budeme môcť vešať kabaty. Ja zase nechcem, aby mala moje obočie. Že sa mi za to ľudia smiali. Aspoň jeho budeme môcť prenajmať ako Airbnb pre vtáky. Budeš taký ten prísny otec, alebo taký, čo splní dcere všetko, čo jej vidí na očiach? Budem prísny. Teda prísne dodržiavať, aby bola vždy šťastná. Budeš skvelý otec. A ty budeš skvelá mama. A naše dievčatko bude... Má na nose kabát a pod ním rodinku vtákov. Bože. Budeme skvelá rodina.